Ahojte krásky, v tomto videu vám ukážem návod na moju domácu masku proti čiernym bodkám. Mali by ste vedieť, že toto video je súčasťou rozsiahleho článku na mojom webe Akadémia krásy, takže ak toto video sleduješ na YouTube alebo na Facebooku, tak si klikni na link v popise, aby ti neušla žiadna informácia. Ešte predtým, ako si urobíme masku, by si mala vedieť, že čierne a biele bodky sú vlastne upchaté pory. Mám tu aj takú ukážku, kde môžeš vidieť čiernu a bielu bodku a ako vidíš, tak upcháva pór. No a tieto čierne a biele bodky sa najčastejšie nachádzajú na čele, nose a brade. Póry môžu byť upchaté špinou, a to hlavne v prípade, keď pleť nie je dostatočne odlíčená a vyčistená. V prípade, že máš masnú pleť, tak póry najpravdepodobnejšie upcháva mas, ktorý takáto pokožka produkuje nadmerne. V prípade, že sa póry nezapalujú, tak idú liečiť ľahko. V každom prípade, ak máš veľké problémy s akné, tak ti odporúčam navštíviť odborníka na kožné problémy. No a teraz sa môžeme pustiť do prípravy mojej domácej masky proti čiernym bodkám. Takže mám tu jednu lyžičku medu, polovičku citrónu a škoricu. K medu pridám štvrť lyžičky škorice, naozaj len máličko. A teraz pridám šťavu z citrónu. Toto celé vymiešam do masky. V prípade, že si masky robíš viac, tak ju vyhoď, neukladaj si ju na ďalšie použitie, pretože už nemusí byť taká účinná. Takže snaž sa pripraviť toľko, aby si ju aj zužitkovala, prípadne zavolaj kamošku a urobte si masku spolu. Takže mám masku hotovú a teraz si ju aplikujem na čelo, nos a bradu. Iba na tieto miesta, kde sa objavujú čierne a biele bodky. V žiadnom prípade si masku nedávaj na okolie očí a neodporúčam ani na líca, pretože tam je pokožka citlivá a tá škorica s citrónom sú na pleť trochu agresívnejšie, takže to znesie naozaj len nos, čelo a brada. Takže poďme na to. Masku budem nanášať prstom, aby som ju mohla rozmasírovať. Jemne ju vmasírujem do pokožky a potom ju nechám pôsobiť približne minútku. Maska môže trochu štípať, ale ak ťa bude štípať neznesiteľne, tak si ju okamžite zmyj. Vďaka citrónu táto maska pokožku aj jemne vybieli a hlavne vyčistí. A med som do masky pridala kvôli tomu, aby pokožku upokojil, pretože práve škorica s citrónom sú dosť agresívne. Nechám chvíľku pôsobiť. Dobre, takže po minútke idem masku zmyť. Pokožka môže byť trochu začervenaná, ale to ostane len chvíľku. Zabudla som povedať, že takúto masku si určite dávaj na odlíčenú čistú pleť. Pleť je po tejto maske krásna, svieža, žiarivá, rozjasnená a čierne bodky tam nie sú. Maska môže pleť trochu vysušiť kvôli citrónu a škorici a preto si dávam potom na tvár sérum alebo krém. Tentokrát použijem sérum Rossana, ktoré je vlastne s obsahom oleja z ruži. A to by malo pleť dostatočne upokojiť, aby nebola podráždená a vysušená. Ešte musím povedať to, že mňa kedysi veľmi trápili čierne bodky, hlavne na nose. Teraz je to už trochu menej, tak preto možno nevidíte až taký veľký rozdiel. Ale v čase, keď ma trápili tieto čierne bodky, tak som používala hlavne túto masku a naozaj vždy zmizli, takže verím, že keď to vyskúšate, že to bude fungovať. Veľa z vás mi píše na Snap a Instagram práve ohľadom týchto čiernych bodiek a kvôli tomu som natočila toto video, aby som vám ukázala moju domácu masku, ktorá vám možno pomôže. Ale v prípade, že naozaj bude vás pokožka štípať, bude červená, tak tú masku radšej zmyte a neskúšajte to, možno nie je pre vašu pleť vhodná. A
Druhá vec je to, že nerobte si kvôli čiernym bodkám alebo kvôli akné nejaké komplexy a neznižujte svoje sebavedomie. Odporúčam vám pozrieť si moje posledné video o sebavedomí. A ešte som nepovedala, ako často masku aplikovať. Ja odporúčam tak raz do týždňa. V každom prípade daj si záležať na tom, aby si pleť pravidelne oddyčovala, čistila. A určite mi napíš do komentárov, či túto masku vyskúšaš. A v prípade, že si ju stihla vyskúšať, tak mi napíš, že či ti zabrala a či ti odstranila čierne bodky. Ďakujem za sledovanie tohto videa, vidíme sa pri ďalšom videu a majte sa krásne.